Na nohy a ideme. Poď. Toč. Dobre. Na druhú stranu. Ku mne. Na druhú stranu toč. Na druhú stranu. Áno. Dobre, na druhú stranu poď. Áno. Len sa sústreď. Poď sem na druhú. Tak. Otoč. Krásne. Naklon sa na druhú stranu a ideme. Hop. Dobre. Toč. A zase na druhú. Hop. Ku mne chcem. Výborne. A zase točíme. Toč. Dobre. Výborne. Na druhú stranu. Poď. A sem na druhú. Hop. Dobre. A zase toč. A na druhú stranu. Hop. Dobre, neboj sa. Oddych, hej. Tobias, pozri sa, aký pekný kobec si zišiel. Natočíme a hlobišov. Koľko máš rokov, povedz? 6. Dobre.